Čas a naši ďalší ešte účastníci ostravy sú na ceste, ale ale máme nejaký ďalší harmonogram akcií, tak som si dovolil, aby sme začali teraz a ak budeme, tak ešte dodatočne privítame. Ja by som chcel predovšetkým vás privítať, drahí hostia, u nás na pôde mestskej časti Košice Juh na tomto úrade južanskom a zároveň aj v mene celej mestskej samosprávy, ktorá je vyjadrená účasťou pána námestníka primátora mesta Košice Mikuláša Čečku, vás pozdraviť v našom peknom meste. Mini olympiády seniorov, ktorá už zdá sa má dobré meno a dobrú odozvu, pretože tá myšlienka, keď sme to prvýkrát v roku 2002 organizovali a uskutočnili tu na juhu, túto akciu zorganizoval Budapešť, potom neskôr to zobrala Ostrava. A som veľmi rád ináč, že dnes tu prišli k nám aj zastupne pozorovateľa, ale pravdepodobne, je to teda partnerské mesto Košíc, chcem povedať, pravdepodobne, ak sa im tá myšlienka bude páčiť, poprosím teraz o stručné preklad ešte do magyarčiny, to, čo som povedal. Annak versenyt úgy valamelyik résztvevő ország városában, most itt Kassán. Kým môžem začať tu s Budapešťou 13. obvodom, ktorý je našim južanským partnerom, o čom je dokument aj tu na tejto stene, o ktorom sme sa už bavili. Tu 13. obvodu Budapešti pána Gyula Borsekyho s ostatným sprievodom. Máme tu ďalej zastúpenie z Chorvátska, v Chorvátsku. Žešov som spomenul, čo sa týka nášho ďalšieho mesta, mala by doraziť, takže ako náhle, to už sú tu. Dobre, že som ich spomenul. Takže ešte Ostravu privítame. Vítam, starosta. K samotným hrám bude niekoľko slov povedaných prakticky zajtra, takže ja sa o tom teraz nebudem zmieňovať a spája ľudí bez ohľadu na národnosť, na krajiny, na štáty a chcem povedať, že mnohí športovci, ktorí sú tu prítomní dnes a zajtra, ja ich poznám už z videnia, sa týchto hier zúčastňujú dokonca niektorí až 5. krát už, čiže našli si tu zrejme nejaké svoje priateľstvá, svoje osobné väzby a to je dobré, že som chcel zvlášť podtrhnúť a vyzvihnúť. Prosím to opäť. Most, ahogy már ötödször vesznek részt ezen a versenyen, és ennek a versenynek úgy nemzetiséget, mint emberi kort áthidaló jelentősége van és összetartó ereje. Teraz by som dal slovo pánovi námestníkovi primátora mesta Košice, pánovi Čečkovi, ktorý vás tiež pozdraví. Na území mesta Košice, to je druhé najväčšie mesto Slovenska, práve v čase, keď mesto prežíva také pekné slávnostné dni mesta, konkrétne deň 7. máj je významný pre mesto z dôvodu, že v roku 1369 panovník Ľudovít Veľký udelil mestu Košice prvý mestský erb v Európe súťažiť a svojím spôsobom aj takýmto spôsobom oslaviť Dni mesta Košic. Találkozókat, és kíván minden sportolónak és résztvevőnek kellemes részvételt és kellemes sportélményeket. A svojím spôsobom takto aj mesto tak aj ja vám chcem všetkým popriať sportot. Vagy ott határozatai közé, ami a sport életet illeti, legyen az vagy az ifjúsági, vagy és azt kívánom, hogy emlékezetes maradjon a kassai szereplésünk.
popri tej športovej, takže sme pripravili pre vás tu tiež nejaké samozrejme strávicko. Azt hiszem, hogy ez az emlékként a saját. Stretneme opäť, keď nie na poli tohto úradu, tak potom u vás, alebo pri seniorských hrad. Zdravie, priatelia, vítajte tu v Košiciach na juhu a želám príjemný pobyt. Všetko dobré a som rád, že sme sa takto stretli. Autobusom pôjdeme, spoločne pôjdeme. Pôsobené na všeličo možné, čo sa dá robiť. Chodia tu napríklad v ranných, do obedňajších hodinách ženy s deťmi, ktoré sú na materskej dovolenke, takže slúži to aj od tých najmenších detí až po väčšie. Majú tu hráčky, majú tu také niečo ako keby v škôlke, ale sú to mamičky zvykli na kolektív. Tak tu chodia tak 2, 3, 4 mesiace a potom ich dajú matky do škôlky, do kolektívu. Naše seniorky, máme tu takú samosprávu, ktorí oni sa sami No a prídu sem aj športovci, účastníci senior hier, podvečer, tu majú stretnutie, takže tu budú tiež si to môžu pozrieť a potom niečo asi ponúknuť. No. Tak toto sú členky krúžku racionálnej výživy. Toto je odborník na školskú a na zdravú výživu. Majú tu oni prednášky. No, takže... Ktoré má najstaršiu erbovú listinu, najstarší maratón a najkrajšie ženy.
Je povinnosť a preto sme tak veselí a žijeme a pracujeme a sme veľmi vďační. Táto budova ešte nepatrí medzi historické, ale kto ho vie, okoľko nejakých 100-200 rokov bude, môžeme, historicky ten druhý, neviem, ešte kde pôjdete? És mostan szeretnék a Pánom starostnálok príde s mančaftom do farme. Nie, tiež. No a teraz náradom ako komu ešte. Nech sa páči. Ešte tam ten pán, čo nás... Tak daj tam dva klobúky. Áno. Tešíme sa, že sme vás videli. A tam to byla opravdu stará dráha, prostě tunelu v tunelu. By vás to informoval, jak to tu vlastně je. Dobrý deň, tak ja vás vítam ešte raz. Ste si prišli pozrieť arénu. Môžem povedať, že sa jedinú na Slovensku. Dúfam, že to dotiahneme tak, jak napríklad v Čechách, kde tých arén viac a sú aj veľmi pekné. Celého objektu v podstate je to starý zimný štadión Konca. Určite dovolíte to.
sa tu deje počas prestávky, je, tu sa neviete pohnúť. Tak naplnené, že... To som ťa prebehol, lebo som tu povedal. Čo sa týka tých barov, čo som spomínal, 3 bary v rohoch, okrem barov, ktorí majú vypadať lísy, to VIP sektor. A výhľad, čo sa týka, ne? Hore vidno sú zavesené zástavy, kedy boli Košice majstrami, či už federálnej ligy, alebo teraz slovenskej. Jaj, hogy mikor voltak bajnokok. Az... Čiže ako som spomínal, máme 40 skyboxov, niektoré sú menšie, väčšie, keď máme trošičku problém s tým kvalitnejšie sa dá. Bowling, práve pán Briglot má túto záležitosť pod palcom a to zariadenie, ktoré si potom v praxi vyskúšame o niekoľko minút neskôr po večeri, je vo veľmi dobrom stave a je to špičková európska technika, ktorá sa používa na západe takýchto veľkých bowlingových centrách. Svoj investičný zámer a to je práve tam na tom šešportovom areáli, kde naozaj sa chodíme pozrieť, kde je poškodená. Chceme vybudovať tiež bowlingový klub a ako mestská časť ju to odkúpila a ideme to rekonštruovať práve na tento účel. Keď by tam mala byť nejaká takáto hier, sa tam pôjdeme pozrieť, čo nám tu čas dovolí na ten zámer. Józsi, mikor következne, vagy valami után egy kis bowling dobálás és a vetítéseket, meg az a 2 vagy 3 fotballpálya és pálya, amellett van egy étteremmel vagy egy presszóval. Is lehetne folytatni, és az egész a kassai lakosságos szolgáltatás.
Takže želám dobrú chuť a na naše zdravie spoločné. Zase
srdečne vítam. Chcem na úvod privítať predovšetkým vás, športovcov, seniorov, ktorí ste prijali naše pozvanie a v rámci Dní mesta Košice ste prišli k nám do Košíc zmerať si svoje športové síly, ale zároveň sa aj lepšie možno spoznať a nadviazať ďalšie priateľstvá, kontakty a zároveň sa vzájomne spoznávať bez ohľadu na hranice, bez ohľadu na národnosť a na vek. Chcem medzi nami zároveň privítať aj vedúce delegácie, možnosť pri rôznych príležitostiach už sa stretnúť, a napriek tomu chcem privítať postupne jednotlivé delegácie. Ďalej tu prítomný pán viceprezident nášho partnerského mesta zo Žešova. Potom seniormi. Ďalej chcem privítať zástupkyňu Ostravy, mestskej časti Poruby. A takisto je tu prítomná, áno, už prišla zástupkyňa pani Krajničová. Z rôznych krajín, z rôznych partnerských miest rozhodli súťažiť v rôznych disciplínach a svojimi výkonmi verím, že obohatíte Dni mesta Košíc. Hodne zapadá do koncepcie rozvoja športu v meste Košice, ktoré prijalo svojim mestským zastupiteľstvom tento program, hlavne tové kategórie. Ja vám prajem všetko. Ďakujem. Chcem ešte zvlášť. Už pěkně.
Myšlienka zorganizovať mini-olympiádu seniorov vznikla u nás v mestskej časti Košice Juh. Prvýkrát v roku 2002 sme boli organizátorom. Po tomto ročníku zdá sa, že táto myšlienka sa ujala, že našla svojich ďalších napredovateľov, pretože v nasledujúcom roku 2003 olympiádu zorganizovali naši priatelia a partneri z Budapešti 13. obvodu, potom nasledujúci rok z Ostravy Poruby, v minulom roku to bolo v chorvátskom meste Osiek a tento 5. rok vyšiel zase na nás. Ja som rád, že sa táto účasť a táto myšlienka rozširuje aj o ďalšie mestá. Napríklad tento rok sú tu prítomní aj účastníci z maďarského Miškolca ako partnerského mesta Košíc a takisto ako v úlohe pozorovateľov aj delegácia z poľského Žešova, ďalší partner mesta Košice. Je to sympatické, predovšetkým toto stretnutie týchto seniorov, že sa tu ľudia vedia športovo si zmerať svoje sily, ale zároveň bez ohľadu aj na výsledky športové. Dôležitá je, tak ako pri každej také veľkej športovej akcii, predovšetkým účasť. A tá vlastne spája ľudí bez ohľadu na rôznosť jazyka, bez ohľadu na národnosť, na hranice, spája nás do lepšej pozície, priateľstvo sa tu vždy nové naväzuje a je tu veľmi dobrá atmosféra. Takže som rád, že ľudia aj v tom seniorskom veku prostredníctvom tejto mini-olympiády seniorov našli opäť možnosť svojej realizácie a vlastne takto zdravo a aktívne prežívajú svoj život. Tak to je vlastne tá naša spoločná radosť. Táto mini-olympiáda sa realizuje jednak v individuálnych športových disciplínach, a to sú momentálne bowlingové súťaže, ďalej je to šach, potom sú to klasický tenis, stolný tenis a plávanie a je tu jeden kolektívny šport a to je volejbal. Čiže prakticky každý účastník má možnosť sa tu zapojiť do či individuálneho, či kolektívneho športu.
Navíc, pane. Ja sa nechcú polámať. Áno! 4-3. Utočíme. Raz. 7.